Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešne uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Prišla jeseň a to je najkrajší čas na dlhé prechádzky. Aj dnes sme boli na takej, aj keď nebola dlhá. Pravda, že s našou pani učiteľkou. Ach ty! Zaberáš toľko miesta, že sa nemôžem dostať ku skrinke. A čo keby si chvíľu počkal, zajačík? A prečo by som mal čakať? Vidíte, aký je? Naopak, ty budeš čakať. Zajačík, zdá sa mi, že nie si veľmi zdvorilý. Tak, teraz sa pôjdeme prejsť do parku. A iste vám nemusím pripomínať, že zdvorilosť a slušnosť nie sú potrebné len v škôlke. No, deti, pekne sa upravíme. Tak. Prasiatko, ako máš tú čiapku? No, tak. Ideme. Joj, ja chcem, ja musím. Ale pravda, že králiček, rozumiem, nech sa ti páči. Oj, a ja musím, a ja... Prosím, pani učiteľka, prasiatko do mňa hádže gaštany. Chroch, kto ich hádže? Ja? Ja ich nehádžem. A kto? Ešte povie, že ich hádžu stromy. Uhádol si, zajačík. Gaštany naozaj sami padajú zo stromov. Škôlkári. Mám ich veľmi rada, ale robia pri veľký krik. Pôjdem si zdriemnúť trošku ďalej. Poď. To aj ja dokážem. Urobím takého panáčika až. No a čo? No? Ach, panáčik, lepšie to síce nie je, ale aj tak je pekný. Pani učiteľka, prosím, pani učiteľka, z akého stromu sú tieto listy? A koľko rokov má tento strom? A ako dlho rastie, prosím? Pomaly, deti, pomaly. To je lístok z klenu, tento z gaštanu a tento z duba. Stromy rastú veľmi dlho. 100 rokov, 200, a aj viac. Aj. Jej, dobrý deň, povedzte nám, čo budete robiť. Dobrý deň. Budem odpratávať listie. A prečo chcete odpratávať? Je také pekné, pestré.
Pekné je, to je pravda, ale keď príde dážď, začne hniť a ľahko sa na ňom môže niekto pošmyknúť. No, čo je pravda, to je pravda. A môžeme vám pomôcť? Aj my? Áno, pomôžeme vám. No, keď tak chcete, dobre, ale poriadne. Ty myslíš iba na zábavu, zajačík. Ach, pri týchto mojich deťoch treba mať anielskú trpezlivosť. Pomoc! Pomoc, kopa sa pohla! Jaj. Kopa straší! Pani učiteľka, my sa bojíme. Nemáte sa čoho báť. Hneď sa presvedčíme, kto sa skrýva pod lístím. Jaj, a to je iba somárik. Á, to ste zasa vy, škôlkári. Prečo robíte taký krík? My sme nerobili krik, iba sme odpratávali lístie. A ty si nás začal strašiť. Ja? A strašiť ani mi na nezišlo. Trochu som si zdriemol a zatiaľ ma prikrylo padajúce lístie. Iste by som ešte dlho spal, keby ma zajačík nezobudil. Tak vidíte. A teraz späť do škôlky. Myslím, že po takejto prechádzke vám bude chutiť viac ako inokedy. Dovidenia, somárik. Dovidenia. Prírody mám veľmi rád, najmä nezvyčajné a smiešné. Jesenné lístie onedlho zvedne, aj na gaštanového panáčika zabudneme do konca jesene, ale na živú kopu v parku budeme ešte dlho spomínať. Tak a dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.